myslíš, že měla vliv, nebo mělo studium filozofie vliv na tvoje psaní? Že ty máš takový jako to fragmentální psaní, že jo, plné neologismu. Na mé psaní mělo studium filozofie dosť výrazný vliv, protože vlastně já jsem začal psát vlivem svého studia filozofie. To znamená, když jsem četl Nietzscheho, tak měl jsem potřebu nějakým způsobem si dělat poznámky v té četbě, že jo. A tak dále. A nakonec většina mých knih je poskládána z mých poznámek k tématům, které se nějak dotýkají filozofie. Já prostě u toho psaní vlastně přemýšlím. Mé psaní je vlastně forma mého přemýšlení. Proč se tvoje poslední kniha, nebo jedna z těch dvou, které vyšly v jednom sázku, proč se jmenuje Agnomie? Nebo Agnomie? No, myslíš si, že svět je nějak nepoznatelný? Nebo? Ona se jmenuje Agnomia, protože to slovo mě napadlo jako neologismus. Vlastně jsem tím chtěl říct jako to agnomia. A ten základ slova gnomia je gnom, což je v podstatě aforismus. Já jsem celé léta totiž psal jenom knihy aforismu. A vlastně v tom názvu jsem si vytýčil, jako vlastně konceptuálně jsem si vytýčil, že ta na další kniha už nebude kniha aforismu. Proto se to jmenuje Agnomia. No ale pak jsem si nagoogloval, že vlastně to slovo agnomia už existuje a že se používá v lékařské terminologii a znamená, je to vlastně určitá forma dyslexie. V angličtině definice toho slova agnomia je a difficulty with naming objects. To znamená potíž s pojmenováním věcí. Což je v podstatě téma, které se mě dotýká velice úzce a o tom myslím si, že ta kniha do velké míry je. O mém úsilí všechno kolem sebe velice přesně pojmenovat. A v případě, že uznáme, že vlastně naše schopnost pojmenovat svět je vlastně formou našeho poznání světa, tak v důsledku z toho vyplývá, že vlastně svět je nepoznatelný. Tak jestli vám to nevadí, tak já vám prečítam kúsok, jeden fragment z Agnomie v slovenčine. Z knihy, která teď vyšla v češtině, ale já prostě slovensky umím číst lépe jako česky. Tak nebude vám to vadit, doufám. V případě, že nebudete rozumět, tak si pak můžete vzít tu českou verzi a třeba se k některým místům vrátit v ní. Vyberú si nějakého člověka, dostatočne s ním zaexperimentujú a až potom ho označia za objekt onoho experimentu. Podsúvajú mu skryté významy jeho mnohoznačných vyjadrení, ktoré sú pre nich jednoznačné. Dajú mu tým zabrať na roky. Čo oni v okamihu zauzlia definíciou, je on nútený poctivou interpretáciou roky oduzľovávať. Medzi tým sú ich definície také skôr natené, až sú pevné. Jeho interpretácie vyzerajú, ako by boli z masla a tomu oni schválne hádžu na hlavu, aby sa týmto bľabotom ešte rehotali. Vyhrocujú to do situácie, že v každom jeho bľabote nachádzajú hroty, ktorými ho následne od hlavy k pete poprepichujú. Vo chvíli sú jeho obrany inštinktívne pohltené jeho potrebou zbavovať vnútra vecí ich nevyhnutných vonkajškov. A to sa obracia proti ich vnútram, ktoré to takto rozožiera. Dve vlastnosti pozorovateľa, pohrdavosť a žičlivosť. Neopúšťajú potápajúcu sa loď prví, tí najživotaschopnejší, ale ktorí sú potom tí, čo im je dané pocítiť dno a z tohto pocitu si môcť vyvodiť konkrétne ponaučenie. Je možné pocítiť dno ako možnosť voľby aj v prípade, keď sme doň vrhnutí nanútene? Ak áno, o aké prípady tu ide?
objektivita, obsesivity. Urobme čokoľvek a vo chvíli, keď je to urobené, to už nie je čokoľvek. Ide tu o akýsi konceptualizmus naruby, o možnosť nachádzať rád v jednom náhodilom, nasledujúcom za druhým. Na konci je vždy koncept, ale v klasickom konceptualizme je koncept na začiatku. Ide tu teda o výmenu jedného za druhé, ktoré sa neustále jedno za druhé vymieňa. A my len zväčšujeme meradlá, manipulujeme časom v priestore, počtom strán napísaného a podobne. Každé zlyhanie je hraničnou udalosťou. Očakávané prichádza nečakávané. Stavebné kamene mysle, ale ako môže byť mysel stavbou? To by sme museli predpokladať jej možné zrútenie sa v každom okamihu. Pyromantika nikdy sa nedozrieva a sny sú odbíjané ako jedna volejbalová lopta za druhou. Diery vstrelené do člna sa nerátajú. Možnosť je neodcudziteľná. Povaha človeka, antropomorfológia jeho prirodzenosti, koktavé úsudky filozofov, ktorým tu voči vôli niečo chýba. Antecedencie veku nástrojov sveta voči človeku. Manufaktúry víťaznosti, fanatici s ľudskou tvárou, s nábožnými pohľadmi modliviek. Vlastné myslenie a k nemu kontraproduktívne vlastné myslenie iných. Makrostichy. Keď sa jedna ilúzia mení na druhú ilúziu, jej podstata sa nemení. Stay hungry, stay foolish. A človek sa pozoruje, ako komunikuje s mŕtvým, ktorý mu niečo vysvetľuje dievčenským hlasom so zadrhávajúcim sa R o tom, ako veci fungujú vždy po čriepkoch, kde každý z čriepkov obsahuje v sebe celé, z čoho sa nechtiac vylomil, a hľadajúc cestu odtiaľ poukazuje na túto dodatočnosť ráčkujúcim R, ktoré sa automaticky pripletie do cesty každej na prvý pohľad dôveryhodnej možnosti budúcnosti. Nie je nič manipulatívnejšie, ako úzkostlivo sa brániť manipulácii. Byť spevom Jóba, vytrvalé obrazy, trepotajúce sa v srdci rituálom znovuzrodenia. Lebo všetky vypovedané slová sú ako mravce pripravené postaviť sa do šíku proti človeku. Aj blúdenia majú svoje cesty. Bolo by možné rozprávať o zbavenosti súcitu, ktorý nutne vyplýva z okolností. To v jej prípade znamená, že keď oni tancujú a ona sa okolo nich točí, tak to znamená, že práve ona netancuje. Ale musí kvôli tomuto niekto skákať z mosta? Pýta sa básnik. Musí, odpovedá mu vedomie mŕtvej, ktoré sa za života záhadne zamlčovalo. Za života toto vedomie dávalo prednosť hypotézam, ktoré hneď aj overovalo ich deštruovaním. Napríklad možnosť dotyku vždy overovalo dotykom a podobne. Aj akty súlože vždy vyzerali skutočné, ale ako mohli byť skutočné, keď skutočnými neboli. Tekutá ortuť do pootvorených úst sa na miesto zadržaného dychu nevyplatí. A potom to predsa túžila po rozdieraní vedomia do možnej nevedomosti. Lebo ako inak pristúpiť na hru, v ktorej je vedomé pričítané vedomiu v jeho permanentný neprospech. Príbehy, ktoré sa začínajú koncom, nepotrebujú začiatky,
čo by ich usvedčili z nejakej pointy, a teda z lži. Z lži, ktorá prichádza o lož, vždy pravdou vyvracaná na ruby, ako by toto bolo možné na prvý pohľad.